Nedávno bola doručená nášmu spotrebiteľovi z okresu Žiar nad Hronom výzva na úhradu dlhu. Pokúsil sa skontaktovať s veriteľom a žiadal od neho vysvetlenie a takisto aj listiny, prečo danú pohľadávku vymáha, keď ten úver bol uzatvorený v roku 2002 a niekoľko rokov sa nikto neozval. Navyše, veriteľom už nie je pôvodný veriteľ, ktorý úver poskytol, ale inkasná spoločnosť. Nakoľko tento náš spotrebiteľ nepochodil pri tej žiadosti o doručenie listín, obrátil sa na naše združenie a poskytli sme mu poradenstvo. V súčasnosti má klient v rukách odôvodnené stanovisko od subjektu alternatívneho riešenia sporov, v ktorom sme ho zastupovali.